Jakub! Je to holt, ja by si myslím, je to holt. Poznáte o paradajkovej omáčke? O paradajkovej omáčke viete, to je super. Tak som veľmi rád. A ako je tá rozprávka o paradajkovej omáčke, vieš? Perfektne, chodila po lese a zbierala šišky, nie? Hrozienka. A z tých ti spravila nápoj a ten teraz piješ a stal si taký múdry. Perfektne. A kde som to? Janko. Hroznové víno? Ale mal by si jesť ovocia a zeleniny viac, veď takto ťa predbehne aj ten najlenivejší a najpomalší zajac. No jasné, a ešte mi povedz, že mám tu naháňať motýle so sieťkou, alebo len tak po stromoch šišky zbierať v tuhej chvíle. Ale ty si šiškin, kde táraš také hlúposti. Radšej pekne do fitnesska by si mal ísť a takto ponaťahovať kosti. Čo to mliaga? Thank you.